Vlastne Dovolte ešte raz aj na našom trávniku srdečne privítať dnešných superov. V tom, zem pri Michalovce, ktorý po Bratislavi privedol tréner Vlastivio Petržela. My menej srdečne vítame aj hráča FC Petržáka v 1898, začali s hlavným trénerom Vladimírom Kocham a štvorí súrozovcov pod vedením hlavného rozhodcu Štefana Liška.

پرينا دات سي دا واکواني あと、飛行車み 28. kola prvej futbolovej ligy FC Petržanka 1898 zvýťazila na Zemplínom Michalovce 4-1 Účas 2-1 za domáci v 7. minúte Martin Lulový v 44. Martin Mikulič v 61. Rado Augustý a v 83. 17. metrovokov opäť kapitán Rado Augustý Všetné karty za domácich Švec a Horavčí závostí hostí Drininič, Vasen a Zonzon. Hlavný výzorcov Horavčí a Liško a v sledovalo 350 divákov. Superovi ďakujeme za prvýdený výkon a škartový prístup v úhre a želáme šťastný návrat domov. Domáce trenerské trojice i zvedem zaslúženému úspechu. A veľmi váci poďakovanie patrí aj vám, ktorí ste prišli dnes na rapi povzbudiť našich futbalistov. Verejme, že vás rok nesklamali a že ich povzbudiť aj v nedelu 15. mája o 10.30 srednutí Petržalka Rimovská Sobota. ピクセル。<laughs> <laughs>